Keby som len mohla hovoriť s pápežom o samote. To sa nestane. Áno, ja viem. Mám to, musíš ísť za svojím otcom. Hnevá sa na mňa. A čo ak zistíš, že sa do toho miešam? Nie, Pepe má pravdu, tvoj otec je jediný, kto nám môže pomôcť. Bojím sa ísť za ním. Ale no tak, len do toho, nemáš sa čoho báť. Odhalíme toho záhradníka. Boli sme aj na cintoríne. Ty sa bojíš svojho vlastného otca? Áno. Aj. Kašle na mňa. A ty? Záleží ti na ňom? Áno, samozrejme. Tak musíš ísť za ním. Bez teba nikdy nenájdu toho zlodeja ani ten kríž. Ty si jeho posledná šanca, aby sa stal kapitánom. Myslíte to vážne? Dobre, v poriadku. Máno! No, smrdíslo! Ocko, čo to robíš? Ideme späť do Švajčiarska. Ale prečo? No pozri, nebol som dobrým kapitánom. A ty si predsa chcela ísť naspäť, nie? Ale ty si dobrý kapitán a ja viem, kto ukradol kríž. Urs Duevel. Urs? To nie je možné. Slúžil v garde dlhé roky. Prečo by niečo také urobil? Ako si na to vlastne prišla? Zamkol ihrisko, aby nikto nezistil, že je tam tunel, ktorý vedie priamo pod baziliku. A doniesol našej mamine do krajčírstva opraviť svoje sako a mal na ňom menovku. A keď sa vlámal a ukradol ten kríž, zanechal tam kus látky zo svojho saka. Okrem toho povedal strážcom, aby neprehľadávali ten tunel. Nie je to podozrivé? Poďme na to pekne postupne. Vyriešime to. Viete, kde je kapitán Duevel? Áno, pán kapitán. Pán Algauer. Kapitán Duevel išiel smerom k východu s malým kufríkom. Poďme rýchlo, poponáhľajme sa. Hej, miláčik, ublížila si si? Ukáž mi to. Je to v poriadku. Si si istá? Poďme, rýchlo. Počkaj. Čo si to dovolujete? Ja som váš kapitán. Uhnite mi z cesty. Prepáčte, kapitán. Najprv musíte otvoriť ten kufrík. Príkazy zhora. Musíme kontrolovať všetkých. Všetkých. Iba samotného pápeža nie. Zastavte ho! Pápežov kríž. Naposledy som tu takto lietala pred 500 rokmi. A ja. Veru, ja takisto. A kde je Paulína? Práve prichádza a drží kríž. Zavolajte kardinála Cassiu, rýchlo. Rozkaz, pane. Kríž, našli ste náš kríž. Paulína našla kríž a dokonca chytila aj zlodeja. To nemôže byť pravda. Kapitán, ako ste mohli? Chcel som to vrátiť, verte mi. Žiarlil som na neho... Na pána Algauera, že sa stal novým kapitánom. Chceli ste to na mňa hodiť, aby ste sa mohli stať kapitánom vy. Ako ste to mohli urobiť? Pápež ho bude zajtra potrebovať. Veď je celosvetová konferencia kardinálov. A viete, že ste pošpinili dobré meno švajčiarskej gardy? Ale vy ste ho očistili, kapitán Algauer. Preto by som vám rád vrátil späť vašu funkciu. Odteraz ste kapitánom švajčiarskej gardy vy. Nech žije náš nový kapitán! A tu je kríž. Ďakujem ti, moja malá. A ďakujem aj v mene pápeža. Dobré správy. Kríž sa už našiel, otče. Vďaka Bohu. Vlastne ho našlo malé dievčatko. Malé dievčatko? Áno, kapitánová dcéra. Mám zavolať stráž? Nie, mám inú prácu. Ale vaša svetosť, kardináli tu budú každú chvíľu.
Už bude všetko v poriadku a za to ďakujem vám. To nie je pravda, veď ty si našla tunel. A zlodeja. Na kríž. A bola si taká odvážna, že si išla za otcom, aby ti pomohol, aj keď si sa bála. Áno, ale bez vás by som to nikdy nedokázala. K tvojim službám, ale nesmieš prezradiť naše tajomstvo. Dohodnuté. Našli sme kríž a našli sme aj zlodeja a môj ocko je opäť kapitánom. No už som trochu starý na taký tanec. Teraz mi musíte povedať, kto naozaj ste. Kto som? Presne tak, nie ste záhradník, to už som vyšpehovala, verte. Ty si ma sledovala? No, hľadali sme zlodeja, tak som... A ja som ho tiež podozrivý. Ale iba na chvíľku. Škoda, musím ísť. Počkajte, to je váš šéf? No, niečo také, už musím ísť, ešte sa uvidíme. Dobre, ale povedzte mi, kto ste? Čo skoro sa to dozvieš? Sľubujem. Už čakajú, svätý otče. Dobrý deň, vítajte vo svätom meste. Rád vás vidím. Buenos dias. Guten Tag. Willkommen in Vatikán. Vaše topánky, svätý otec. Nevedeli ste? Toto sú topánky rybára. Rybára? Rybára, ako bol svätý Peter? Počúvaj, na čom sa to smejú? Pápež má na nohách gumené topánky, čo nosí do záhrady. Tie zelené gumáky? Zastavte toho muža! O, zľutujte sa! Vzdávam sa! O. Nechytíš ma! Poď sem! Nechytíš! Býva tu Paulína Algauerová, dcéra kapitána švajčiarskej gardy? Áno, to som ja. Jeho svetosť, najvyššia hlava cirkvi a zároveň pastier katolíckej cirkvi, pozýva Paulínu a jej rodičov na súkromnú audienciu. Na audienciu? S pápežom? Áno, presne tak. Zajtra ráno pre 10:00. Tešíš sa? Túžila som potom. Mami, som taká nervózna. Bude to v poriadku, neboj sa. Ktorý je pápež? Nevidím ho. Vážení páni, prosím, venujte mi svoju pozornosť. Paulína Algauerová a jej rodičia zavítali k nám. Sľúbil som ti, že sa dozvieš, kto som. Ja som hneď vedela, že nie si záhradník. Si veľmi múdre dievča. Preto si aj vypátrala, našla a chytila zlodeja, ktorý ukradol kríž. A urobila si mi tým veľkú radosť. Máte veľmi odvážnu dcéru. Nechcela si sa niečo opýtať pápeža? Chcela som... Čo to bolo? O tvojom otcovi? Už sa na to nemusím pýtať, už to viem. Je skoro 10 hodín. Tak, priatelia, teraz sa môže konečne začať svätá omša. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami.
i s duchom tvojím. Stretli jsme se tu na této svaté omši, aby jsme se pomodlili a pomohli úbohým deťom, ktoré trpia po celom svete. Od dnes budem chodiť každý deň do záhrady, aby som sa porozprávala s pápežom. No, neviem. Pápež je určite celý deň zavalený prácou. A aj ty, na budúci týždeň ti začína škola. Kam budem chodiť do školy? Veď tu nie sú žiadne deti. Naozaj, pozri sa lepšie. Tam. Oh. Ahoj. Ahoj. A ty si kto? Ja som Paulína, dcéra nového kapitána. Ďakujem vám, priatelia. Čoskoro sa uvidíme. V slovenskom znení účinkovali Miroslava Drínová, Zuzana Kapráliková, Peter Jamrich, Michal Halon, Emanuel Hason, Dušan Jamrich, Dagmar Bruckmajerová, Alfred Svan, Dušan Sabo, Ján Tréger, Rastislav Sokol, Ivan Laca, Ján Mistrík a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali preklad Michal Súlovský, zodpovedný redaktor Jozef Kováčik, produkcia Ľubomíra Čutková a Maťo Lišák, zvuk Martin Noris a Miroslav Šivík, asistentka réžie a produkcie Cecília Baranová-Uškrtová, dialógy a réžia slovenského znenia Iveta Vajsová. Vyrobilo studio Lux v roku 2010.